No, máme pred sebou headliny. A budeme aj po 8 infomaxovať, povieme si niečo o tom. Vraj súkromní lekári sa chystajú zavrieť ambulancie, nazrieme do zahraničia. Jobbik, alebo ako sa to číta, mobilizuje priazničov. Jobbik, podľa mňa. Ja sa číta ako J. No, mobilizuje priazničov. A vyzýva aj Jano Orbána. sa číta ako Jano, nie? Ale ako Jano. No, tak potom nič. No, milíme sa na nich skôr. Juraj, nie je Juraj. No, to je dobrá úvaha. Zvolen doma ústav na počítané vedie. Ale Jana je Jana. Áno. Ale zase ako kde? A u Malicherov sú to bez... Alebo aha, ako nie. Ale napríklad... Jeb. Áno, Jeb. To sa nečíta, no. Jeb Bush, sa číta radšej Jeb. Áno. A pritom doma ho volali drobnenina Jeba, je Jebko. Keď to tak mama povedala, tak bola na... Ešte, že tam to neplatí, že píš ako počuješ. Áno, brat bývalého prezidenta, o ktorom sa bývalý prezident povedal, že by bol rád, keby aj jeho Jeb stál prezidentom. Naša reakcia bola na to, prosím ťa, George, je to na to. Dokonca novinári hovorili, že no keď sa tam dostane ten malý Jebko, tak nás toho Jebne. Také čarovné, čo? Tak toľko k Jobiku.